Z Rumunska a je to pán Toreo Bagiu. Poprade môžeme privítať aj taliansku rozhodkyňu Mrs. Sabrina Manuccini from Italy. Ďalší rozhodca pricestoval z Litvy a je to pán Kestutis Andrievskis. Nasledujú slovenskí rozhodcovia. Začíname pánom Matejom Chrenom z Bratislavy. Pán Igor Jagerský z Bratislavy. Pán Milan Pročko, Košice. Ďalší rozhodca je z Rožňavy a je to pán Julius Švarc. Nasleduje pán Eduard Slimák, Bratislava. Ďalšia rozhodkyňa je z Trenčína a je ňou pani Zuzana Soukupová. Vítame tiež pána Milana Špánika z Bratislavy. A ďalšou dámou v rozhodcovskom zbore je pani Stella Víťazková zo Žiaru nad Hronom.
čili nasleduje rumba. Prvá skupina párov nám už prichádza, prípadne uteká na parket. Páry si našli svoje miesta. Len jeden nám ešte chýba, až sa rozhodne, keď sa postaví, máme pripravený rumba.
Jive. Ďakujem pekne na dnešný párok. Thank you.